Ahojte, v dnešnom dieli Spoznaj Podpoľanie... To nie je ono. Dnešný diel Spoznaj Podpoľanie bude na Lazoch po Laznícky. Musím splínuť s okolím, aby som nezacítil vily chrbte. Nezopáčim podpolianskú náturu, priučím sa gazdovaniu a navštívim malebné Hriňovské Lazy. Hriňovské Podpoľanie sa môže píšiť jedinečnými zachovanými terasovitými políčkami, ktoré vznikali postupným delením polí na základe princípu dedenia majetku. Hriňovské Lazy sú súčasťou biosférickej rezervácie Poľana. Natrafíte tu na malebné dreveničky či prícestné vyrezávané drevené kríže a na kaplnky, ktoré sú na vyvýšených miestach, odkiaľ je nádherný výhľad. Vzhľadom krásne a jedinečné Lazy v okolí mesta Hriňová, ktoré je svojím územím piatým najväčším mestom Slovenska, sú slovenskou aj európskou raritou. Raticov vrch je Hriňovský Las, na ktorom sa nachádza nádherný rímskokatolický kostol Panny Márie Fatimskej. Kostol dostali do správy bratia Kapucíni, ktorí si vedľa neho postavili kláštor. Na Raticovom vrchu nedaleko kostola sa narodil profesor Štefan Osál, ktorý tu prežil čas svojho života. Aj keď jeho rodný dom tu už nestojí, Hriňovčania sa rozhodli na jeho počesť osadiť drevenú fujaru a lavičku s pamätnou tabuľou na mieste jeho rodného domu. Navštívili sme aj Hriňovskú drevenicu, v ktorej je zriadená expozícia tradičnej ľudovej kultúry Podpoľania a pamätná izba profesora Štefana Nosáľa. Je jedným z posledných príkladov tradičnej architektúry zachovalej priamo v centre mesta. Expozícia venovaná Štefanovi Nosáľovi ponúka návštevníkom komplexný obraz o jeho živote a diele. Pre návštevníkov sa tu organizujú aj rôzne remeselné dielne a my sme si vyskúšali vyšívanie krivou ihlou. Zašiel som aj ku gazdovi Jožovi, ktorý má veľký statok a dnes ma ide zahnať do roboty. No vitaj u mňa, vitaj. Tak poďme na to. Navštívili sme gazdu Jozefa Kučeru na Hriňovských Lazoch, ktorý zasvetil gazdovstvu celý svoj život. Na Hriňovskom Laze Štoliansko sa môžete vrátiť v čase o necelé storočie do doby síce tvrdej, ale duchovne bohatej. Do doby, kedy hlavným zdrojom obživy bolo gazdovanie a obhospodárovanie úrodnej pôdy. Zblížite sa tu s hospodárskymi zvieratami a zapojite sa do činností na gazdovstve ako sejba, oranie a bránenie, dojenie a strihanie tradičného ovčieho plemena Valaška, spracovanie ovčej vlny a kože, kosenie trávy kosou a sušenie sena, zber obilia kosákom či sadenie a vyberanie krumpľov. Môžete sa poprechádzať gazdovstvom s tradičnou architektúrou, ako je zrubová pastierská koliba, drevenica a humno so slamenou strechou. Pod Poľanou po Laznícky, tak hádam, a žiaden podpoľanec nezakľaje sekerov za to, ako som hovoril. Hriňovské Lazy sú malebné, tak určite príďte oprobovať. Pozýva gazda Jožo a kráva Malina. Hej, pod Poľanou!